tu je Martez SK a mám tu informácie ohľadom hry Dead by Daylight, ktoré ale bohužiaľ nie sú pozitívne, pretože Dead by Daylight príde o Stranger Things obsah. Takže prídeme o mapu Hawking's Laboratory, prídeme o Steve'a Harringtona aj Nancy Wheeler a samozrejme aj o Demogorgona. Ale ešte nie je všetko stratené, tak ideme si podrobne povedať, čo sa to vlastne sakra stalo. Stranger Things in Dead by Daylight. Who would have thought? Seriously. 3 years ago, we released this little, $20 game, and now... I would have never known. Stranger Things. All right, we're super excited to have this new chapter ready for you to enjoy. Giddy, I think, is the right word. The fact that we managed to... just getting in touch with Netflix, you know, it's not easy. And then actually, the conversations with them were super fun. They were very excited for us to do this. The people that we talked to over there actually understood the game. They knew about the game and they wanted to make it happen. It was amazing. Na oficiálnom Twitteri Dead by Daylight sa mi vidíte, že sa niečo deje ohľadom Stranger Things obsahu hre. Je koniec. Dead by Daylight prišlo o licenciu. Je to naozaj veľmi zvláštne, keďže ešte prednedávno sme dostali do hry nové skiny. Nancy dostala nový skin a zo Steve'a sme si dokonca mohli urobiť Jonathana Byersa, čo naznačovalo, že majú dobré vzťahy s nimi, ale opak je pravdou. Ale ešte nie je všetko stratené, pretože licencia skončí 17. novembra listopadu 2021. Dovtedy ešte máte šancu si kúpiť Stranger Things do hry Dead by Daylight. Ak si to do 17. novembra kúpite, tak hre vám to zostane. Neprídete o Steve'a, ani o Nancy, ani o Demogorgona. Jediné, čo stratíme, je mapa Hawking's Laboratory. Takže, kto ešte nemá Stranger Things a chcel by ho mať v hre, tak do 17. novembra má šancu to získať ešte aj v zľave, takže kto to nemá, nemal by strácať čas. Takisto, kto si aj zakúpil nejaký skin, či už za Nancy, alebo Steve'a, alebo Demogorgona, tak mu zostane. Nestratí ho. Ale aj tak je to celé také šokujúce. Toto sa ešte v Dead by Daylight nestalo, toto je prvýkrát. Je to naozaj veľmi zvláštne. Čo sa týka licencie Stranger Things, tak drží ju sám Netflix. On je majiteľom tých práv. A možno je to aj preto, že Netflix sa púšťa do hernej divízie a má nejaké vlastné plány zo Stranger Things. A pritom blíži sa aj štvrtá séria, ktorá príde budúci rok, že je to také čerstvé to Stranger Things a Dead by Daylight do to príde. Ja sám som z toho šokovaný a naozaj smutný, že kto napríklad začne hrať hru niekedy budúci rok a uvidí pobehovať Steve'a a Nancy a Demogorgona, že ide po nich, povie si, aj mne sa to páči, kúpim si to, no už si to nekúpite. Preto som sa rozhodol aj o tom informovať. Bohužiaľ, je to smutné, ale bolo by to ešte horšie, ak by sme prišli o to aj my, čo sme si to kúpili, alebo si to ešte len niekto kúpi. Keby sme prišli o to, tak by to bolo ešte viac zdrcujúce. Tak som rád, že aspoň nám dali vedieť, čo sa deje a že do 17. novembra 2021 je ešte šanca si ten obsah kúpiť. Ja ho môžem každému odporučiť. Zostanú vám aj perky. Všetko vám zostane. Aj kozmetika. Takže neváhajte. Sám do videa vám dávam obrázky, čo všetko je zľave, dokedy, ako dlho. Takže tak, bohužiaľ, musíme sa zo Stranger Things obsahu Dead by Daylight rozlúčiť. A tu sami vidíte, že nie je to s tými licenciami jednoduché. Treba vieme, že
Behavior Interactive si predržil licenciu na Halloween. Chvala Bohu. Ale vidíte tu. Neverím, že Dead by Daylight nejako porušilo podmienky ohľadom licencie. Určite sa to aj snažili udržať, ale Netflix si jednoducho povedalo, že koniec, hotovo. A právnici sú drahí. Always extremely expensive. Lawyers are expensive. Je to smutné. Stranger Things je známá frančíza a príde o veľkú značku Dead by Daylight. Ale povedzte mi, čo si vy o tom myslíte. Či máte Stranger Things, alebo si ho kúpite do 17. novembra. Celkovo, aký máte na to názor. Nezabudnite dať like, komentár a hlavne odber. Budem vám za to naozaj veľmi vďačný. Držte sa a kúpte si, ak nemáte Stranger Things. Je tu posledná šanca. Tak nech sa vám darí a dúfam, že budúca správa bude nejaká pozitívnejšia, tak? Majte sa zatiaľ.